Výstava vlastně vychází do jisté míry z
mojho výzkumu, ktorý robím v rámci doktorského štúdia na FAU, kde riešim otázky straty pamäti. A vlastne nejaký prvotný impuls pre danú inštaláciu, ktorú môžete dneska vidieť, vznikol počas nášho výskumu v Marianských Lázniach, kde vlastne dochádza istým spôsobom k nejakej strate záujmu o miestne pramene. Ďakujem.